Stojíme pred Mestským kultúrnym a informačným strediskom v Stupave a na Barónovom už nie je žiadna voda. Takže po týždni sa potok ukludnil a vrátil sa do svojho koryta. Avšak nejaké škody zanechal. Ako to dopadlo s kultúrnym domom? Aké počítate škody u vás? Tak kultúrny dom na vizáž nevyzerá, že by to nejakým spôsobom postihlo, ale teda tie škody sú dosť značné. V kotolni, ktorá je v podzemí, ktorá sa teda nachádza v suteréne, tak tam sme mali cez 3 metre vody. A čiže ju zatopilo? Celú nám ju zatopilo, kotle, vlastne kúrenia, celú technológiu mali sme pod vodou, takže je otázka, či vlastne tá kotolňa bude schopná a fungujúca. Mali sme tu servisákov, ktorí teda sa nám mali vyjadriť, ale na prvý pohľad ich odhad bol taký, že asi sa to nepodarí, ale musíme počkať, dávame tomu ešte stále šancu, musíme počkať, kým sa vyschnú kotle a že skúsia niečo s tým spraviť, ale teda ich taký profesionálny odhad bol, že nebude to veľmi jednoduché a ľahké, že podľa všetkého teda tie škody budeme musieť nahradiť komplet novými kotlami a komplet novou technológiou. A koľko ich je? 1, 2? 3 kotla sú tam. 3 kotle, tak to bude asi vysoká položka. 3,5 metra vody, to ste asi sami nedokázali odčerpať. Kto vám pomohol? Prvý deň sme si tak naivne mysleli, tým, že s týmto nemáme skúsenosti, tak sme zháňali čerpadla, kde sa dalo. Mali sme 8 čerpadiel zapožičaných naozaj touto cestou. Ďakujem všetkým obyvateľom Stupavy, ktorí nám promptne pomohli, ale za ten prvý deň, čo sme mali 8 čerpadiel s takými colovými alebo teda záhradnými hadicami, tak sa nám podarilo odčerpať nejakých 50-60 cm, takže sme museli vlastne nakoniec počkať, kým došli chlapci z verejnoprospešných služieb a zapožičali nám veľké profesionálne čerpadlo, ktorým sa to teda naozaj za pol dňa celé podarilo odčerpať. A teraz už iba sušíme a plačeme nad realitou. Zrejme aj Sedliacky dvor dostal svoje, že? Dostal, tam teda chvála Bohu nebolo až taká vysoká tá voda, myslím, že by tam boli 3 metre vody, to nie, ale tých 25-30 cm bolo, takže drevené budy, ktoré sa nachádzajú vlastne na Sedliackom dvore, boli zatopené, tak uvidíme, že či napúčia tie budy, či ich budeme musieť vymeniť, alebo čo s nimi budeme musieť urobiť. Čiže zrejme tam zostalo blato a máte čo upratovať. Áno, kolega teraz robí všetko preto, aby sme čo najskôr spojaznili Sedliacky dvor a sobotné trhy mohli začať fungovať. Ďakujem veľmi pekne a držíme palce, aby ste to dali čím skôr do poriadku, aby vlastne netrpela kultúra u nás v Stupave. Ďakujeme veľmi pekne.